Čaute. Dneska ideme točiť špeciál k 100 subscribers na YouTube a 400 lajkov na Facebooku. Idem pre chlapcov do mesta, lebo bude to chcieť trošku viac pomôcť. Tu je. Hľadáme pokýval aktuálne. Haló? No, kde si? Doma som. Hej, a prečo si doma? Však si nepovedal. Ale ty máš čítať moje myšlienky, ne? Ty kde si? Ja pri parku idem ku tvojej bytovke. Hej, dobre, to idem dole. Čau. Čau. Takže už som tu aj ja. Čaute. Sa predstaviť. Ideme. Čo? Ja som Poky, ideme natáčať. Trošku fúka vietor. Baba, mám tam toto. Baba, dávam si baba kufra. Je to špinina. Čiže a baterka. máme tu Pokyho, máme tu Braňa, máme tu Janča s Poťakom, môjho šaloného brata Týňa. Ja som kompart. Točí to Jakub. Aktuálne. A ja som Bobo, budeme točiť špeciál za 100 subscriberov na YouTube a 400 lajkov na Facebooku, čo sú extrémne veľké čísla. Prečo? To dáme do auta ľudia. Na ktorú stranu sa dám? Vzadu. Vyberať veci z kufra, chápeš? Že čo tu všetko máš? Ideme! Čaute všetci, meno Jakub. Takže, mám na starosti túto kameru, hej, to je ona, keby ste nevedeli. Takže, dneska máme taký mega deň. Hej, Bohdan sa rozhodol, Bobo, hej, to máte jeho kanál. Bobo, jachting a neviem čo ďalej, SVK. No, takže, ide o to, že my tu natáčame, viete jeho, lebo on ide tade. Týňo mi tu zavádza, hej. Takže, tu natáčame vlastne, ako on ide, ale ono sa tu nachádza tam, hej, ale Širava je podobná. Takže ono to môže byť aj tade, hej, tade tiež môže ísť, lenže on ide tamať. Jakub, Áno? vezmi toto na štart. Tak? Tak. A ja som pustil. Môžeš držať, proste vtedy, keď už chytíš pomaly, môžeš držať. Ale chápeš ten princíp, že keď už... Áno. Prosím. Ja mám niečo takéto malé. Počkaj, ja si... Alebo... Ja som ho hľadal asi týždeň doma. Akože prišli, na konci plesal 3 ráno, prišli ku mne, že... Bobo, netvor sa Natáčam. A daj. ale keď niekto bude zháňať, bude u mňa. No, takto sa oblieka na verejnosť. Ty to máš všetko natáčať a bez techničky a máš to mať. To je zlatá vec. Waterman. Ešte dobre. Všetko mám ucho pekne kryté v suchu, v teple. Dobre fúka. I am seeing
piči, aký je vážne. Ja ti hovorím, on keď sa utopí, tak po neho nikto nepôjde. Ja ho už nevyťahnem. Vtedy uvidím, kto je kamarát vás. Ja beriem auto. Radšej ho tam hodím, bo dokedy tam dojde, daj. Ja by som tam skočil, aj keď neviem, čo sa dialo. Bobo, pokiaľ ťa tam odvezie, bo dokedy ty tam dojdeš a Tam je challenge. Ta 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 ti di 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 di. A žartuj, ja idť teraz. Lope ho to rozseká. Moje pocity sú, že sa budem kúpať a že to nedáme a po pár metroch spadnem a tak všetko asi. Nevadí. A ešte ďalšiu otázku mám na teba. No. Čo mama a otec na to povedia? Mama a otec našťastie o tom nevedia. Vamos, chlapci. Som na to už prišiel. Ešte raz dvakrát vyskúšame a dám to celé. Sranda to je. Spadł, nevadí. Môžem vám ukázať, tam je jeden kameraman, ten sa volá Janko, tam on je. A ďalším kameramanom je... Aký je nenapadný ten chlapec, je Braňo. No a vlastne tu máme Pokyho. Vidíte, že teraz sa pozerá. No. A vlastne tam máme Tyňa. Takže Bohdan práve ide do vody, ako môžeme vidieť, alebo sa niečo porušilo. A nie, dúfame, že nie. Takže Bohdan sa vlastne pripravuje. Zasúva si kameru. Bohdan! Uvidíme, čo sa tu deje. Čaute všetci! Čaute!
Čau. Máme záber Fire Army. Hej. Hej. Tu máš, ešte to postrášeš, doma mi dáš. Nie. Takže čo, Bob? Dole stativ, ideme head. Ideme head? Nemáš nožík? Zima nemám. Však to je sivá páska, to keď kolmo zapačíš aj týmto môžeš povypačovať. Ja mám tú veru. Prosím vás. Zober tehlu. Ja si nechám druhú palec. Beriem tehlu. Tehla asi nenatáča. Ha! A stojíte. Super! Krása ľudia. Takže vidíte, Bobov trik dneska dalo sa povedať, že vyšiel, ale ešte tomu chýbal. Máš dávať pozor na to, čo ja robím. Chýbal tomu nejaký drive, chápete, drive, alebo ja neviem. Bobo, však poď sa tu vyjadriť ku mne. Bohdan, poď. Šampión. No Bohdan, aké pocity vlastne z tohto máš? Z tohto celého? Dali sme to. No. Ale nie, mám na teba dôležitú otázku. A kedy robíme niečo podobné, koľko lajkov bude na tomto videu a budeme robiť na hlavnom videu a budeme robiť niečo podobné. Koľko lajkov dáme? Čo je normálny limit na lajky? U teba? 1. Nie. Nie, na taký špeciál, kedy robíme niečo podobné, šalené znovu. Keď bude koľko lajkov? 4-5 tisíc. Hej, na mojom kanále. Nie, Nie. tak je to špeciál za 100 odberateľov, tak dajme 100 lajkov a robíme niečo podobné. Na hlavnom videu. OK, počujete Boba, takže povinná vec, všetci zdieľať, všelijaké siete, ja neviem čo teraz máte, hej, vy mladí ľudia, nemám teraz 15, hej, mladí ľudia 15, hej, ja neviem, Twitter, Instagram, Snapchat, nenormálne veci. Takže počuli ste Bohdana, dal to. Chýbala tomu ešte jedna polovička, ale tomu nehovorte. Všetko je v poriadku. Bohdan, Čitýňo, sorry. Čo ty tu robíš? Ja? Áno. Hlavne som dal dole nádherný statív, ktorý bude treba ešte doma podlepovať. Vieš, že to bude na krivo. Čo na krivo bude? To bude na krivo. Poj? Dáš si až ticho? Cheese! Cheese! Ľudia, videli ste to? Tá fotka bola podľa mňa mega. Vlastne idem teraz na nohy. Čaute ľudia všetci. Ha! To je krása.